Jedna sezóna nestačí. Tohto sloganu sa chcú pridržiavať v rekreačnom stredisku Salaš Orava na Vasilovskej holi v katastri Hruštín. Väčšina návštevníkov toto stredisko pozná na základe výborných lyžiarskych podmienok počas zimných mesiacov. Leto je v tomto 1142 metrov nad morom položenom stredisku takisto unikátne. Zimu už naši zákazníci poznajú, jak tu prebieha. Pochopiteľne museli sme nejakým spôsobom zareagovať a pripraviť zaujímavú ponuku aj na leto. A nakoľko práve v týchto oblastiach má salašníctvo dlhú históriu, niekoľko stáročí sa tu už pasie košaruje v tých letných mesiacoch, preto sme sa rozhodli nejakým spôsobom nadviazať na túto históriu a zachovať tieto krásne tradície, zvyky. Kapacita strediska je 60 lôžok. Medzi hlavné novinky letnej sezóny 2010 patrí salaš s košiarom a živou animáciou. Bača v kroji zahra na fujare rozpráva o histórii salašníctva, pričom ochutnáte tradičné syrové výrobky, uvidíte košiar s ovečkami, vyskúšate si ľudové remeslá i ďalšie atrakcie. Takisto domáca klientela si môže každú sobotu vychutnať čaro grilovačiek. Čo hovoríte na tú scenériu? Krásna, nezabudnutelná, treba sa prispozrieť určite. Ktorá z atrakcií v rámci tejto lokality je pre vás taká najpozoruhodnejšia? No, čo sa týka kvôli deťom, že sme tu aj do prírody vyšli, tak určite ovečky, príroda, tie ovečky, aby videli, keďže sme z mesta. No a potom určite dobré jedlo v Kolíbe. Jedli ste už niekde momentálne lepšie halušky ako tu na Vasilovskej holi? No, ani nie. Dobre sú. Výborné. Pokiaľ ste turistický nadšenec, môžete si dopriať príjemnú prechádzku po novom náučnom chodníku popisujúcom unikátnu prírodu, nakoľko je táto oblasť zahrnutá do zoznamu území európskeho významu a ochrany. Na konci chodníka sa môžete kochať prekrásnym výhľadom zo 7-metrovej vysokej vyhliadky. Leto je síce o vode, za to Salaš Orava na Vasilovskej holi vás dokáže nadchnúť prekrásnym prostredím a výbornými službami. Stačí zavítať. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.